Čaute ľudia, zdraví vás vaša najobľúbenejšia učiteľka na svete. No a dneska to bude učenie. Asi už chápete, o čo ide. No takže žiaci, povedzte mi prosím, koľko je 50 plus 50? Okamžite to vykopte! Pani učiteľka, to vy ste vedeli, že to je 100? Fakt? To je 100, viete? No, dobre, výborne. A teraz, keďže ste taká múdra trieda, detičky moje zlaté, milované, nenávidím ich. No, takže, keďže ste takí múdri, tak povedzte mi, koľko je 1 krát 1 krát 2. Hej? No. Dávam čas a povedzte mi to. Ešte nikto nevie? Pani učiteľka, to je, no, myslím, že to je 2. Počkajte. By bola zima, viete? No hej, je to 2, lebo 1 krát 1, to keď si vezmeme, no tak 1 krát 1 musí byť vždycky 1. A keď si tam pridáme ešte to krát 2, tak 1 krát 2, no, to je predsa 2, ne? Výborne, Maroško, výborne si to povedal. Máš jednotku s hviezdičkou. No a teraz mi povedzte, koľko je 7 krát 8 krát 0. Pani učiteľka, to je 7 krát 8. Ani nemusíme počítať, lebo keďže je v príklade krát 0 a celý príklad je nakrát, tak to akože logicky, hej, takto logické myslenie je 0. Lebo keď niečo môžeme mať aj miliarda krát 0, bude to vždycky len 0, lebo keď násobíme nulou, tak výsledok je vždycky 0. Že by? Anglická časť. A teraz, deti, máme 2. hodinu angličtinu, tak mi prosím vás povedzte všetky slovíčka z tej lekcie, čo si sa mali naučiť. Rozumeli ste? Pani učiteľka, netreba kričať, úplne ukludnime sa, nerejžujte. No, takže, to máme lekcia jedlo, tá 3. lekcia. Takže, ideme. Rice, rýža. Potato, zemiaky. Fries, hranolky. Chicken je kurča. Zaujímavá vložka. Chicken je kurča, ale kitchen je kuchyňa. Potom tam je ešte milk, to je mlieko, milkshake, to je mliečný nápoj, sandwich, to je vlastne sandwich a bread. Bread je chleba. No a to je všetko z tej lekcie, pani učiteľka. Výborne, Miloško, výborne si to povedal. Máš jednotku a za túto odpoveď, ktorú si povedal, máš aj, ako to povedať, nie poznámku, ale máš k tomu pochvalu. Vieš, Miloško, lebo si to povedal od slova do slova, každé jedno slovičko po poradí. Takže výborne. Slovenčiárska vložka. A teraz mi Zuzanka povie, aký rozdiel je medzi byť s mäkkým i a byť s tvrdým i. A dobyť s mäkkým i a dobyť s tvrdým i. Takže povedz nám to, Zuzanka. Pani učiteľka, dobyť s tvrdým i, napríklad, povedzme,
Dobiť s tvrdým I, ako by som to povedal. Povedal na prepáčte.